Máte voľné peniaze a jediné, čo vás trápi, je kam ich dať? Čo je tá najlepšia investícia? Poznáte to? Je to častá chyba, s ktorou sa stretávam u investorov. Často ku mne prídu ľudia a pýtajú sa ma, mám 20 000, 200 000, kam ich mám dať? Viem, že to znie síce logicky, ale takýto prístup je práve ten najrizikovejší. Prečo? Pretože vôbec nerieši to najdôležitejšie, vaše ciele. Pre úspešné investovanie existuje jeden kľúčový prvok, ktorý môžete aplikovať hneď teraz. Namiesto hľadania najlepšieho produktu alebo časovania trhu si zodpovedte otázku, prečo investujem, za akým účelom, aký cieľ a aké mám očakávania. Chcete peniaze na dôchodok? Na vysokoškolské štúdium detí? Alebo naopak chcete pasívny príjem a čerpať rentu? Keď viete, prečo to robíte, vieme nastaviť komplexnú stratégiu, aby ste úspešne naplnili svoje ciele. Verte mi, 94% investičného úspechu závisí od strategickej alokácie. To znamená, aké prvky, aké finančné nástroje mám, aké máme mať správne percentuálne zastúpenie, až potom od konkrétnych fondov a konkrétnych nástrojov. Ak chcete prestať hádať a investovať s jasnou investičnou stratégiou, aby ste dosiahli výsledky, po ktorých túžite, neváhajte, napíšte mi, stretneme sa a spoločne sa porozprávame a nájdeme tú najvhodnejšiu stratégiu pre vás, aby ste dosiahli vytúžený výsledok.